Takto domov po práci ideme. Ja som tu s kamarátom Ivkom. A ty si Maťo. A ja som Maťo, presne. Tak som sa nazval, také mi dali meno moji rodičia. Určite. My by sme si veľmi radi asi kúpili toto mydlo. Minule sme si kúpili sviečky, si pamätám. A bola veľmi dobrá, tak si teda idem kúpiť teraz mydlo nejaké. Aké vám odporúčame? Ja už mám mydlo. No, ktoré? 6-7. Túto pajku si kúpili. Nie, 6-7. Hej, tak 6-7 doberme. Okay. Aj 6-9 zoberáme, či nie? Nie, 6-7 iba. Ďakujeme, toto by ste nám mohli. A počul som. Zasa tu máte tú istú akciu, áno? Hej, super. To je sranda. To je sranda. Keď pustite to druhýkrát, tak si môžete hodiť. Počkaj, nie, ja to robím. Dobre, my radi si hodíme, však. Len ešte si musím trošku pripraviť moje ruky. Hop, takto. Jaj. No, ešte daj mi tie mydla. A dajte gule. Tu máte aj peniaze, no. OK, tak sa pripraviť. Je nastavená. Ideme hádzať gule. Dajte gule, Ivo, poď. Krásna zasa guľa. Krásna. Posun sa viac dozadu ešte. Dobre. Aby to bolo perfektné, aby sme mohli 3, 4. No, hodivo! Dajte sa. OK, to bolo super, odchádzame. Drajperme mydla, Ďakujeme. Zober dosku. A ideme.